Takže čaute ľudia, vítam vás do ďalšieho videa. V tomto videu si zahrajeme Roblox a konkrétne hru Emergency Endem. Budem vám vysvetľovať vlastne, ako sa to hraje po ceste. Vlastne táto hra sa hraje tak, že je to akéby simulátor života. Môžete tu ísť do väzenia, môžete byť policajt a tieto vecičky. No a ja už som zaplatil pokutu $80, takže teraz mám možno, že 5. Koľko mám? Mám $293. Ja už som tú hru hral a rád by som spravil menšiu súťaž, akože nie je to súťaž, hej. Ale bude to jasne spočívať v tom, že vy napíšete svoje meno do komentu na Robloxe alebo na Fortnite. Ja jedného z vás vylosujem a natočím s ním videjko, keď s tým bude súhlasiť, takže nepíšte do komentu vaše mená, keď nebudete súhlasiť s tým, že s vami natočím videjko. Niekto po nás strieľa a ja si idem požičať. To je môj kamarát Ferko, hej. Čo dneska predávaš, Ferko? OK. Kúpim si od teba nožík, OK? Jožko povedal, že s tým nemá problém, takže nožík sa bude hodiť. Sebeobrana. Ale ja by som dneska, nechcem byť policajtom, kto chce byť policajtom, hej. To iba zatýkate, to je o ničom. Ja chcem byť práve opak. Ja chcem byť to, čo policajti chytajú. Iba nejak si musím zarobiť na pištole, takže no, veď vy uvidíte. Iba neviem, kde je spawn teraz. Keď je spawn tu, tak ja by som mal ísť. Počkaj, kde je spawn? A buď idem úplne zle? No, idem úplne zle, ja som teraz odišiel od väzenia. Áno, tak kde je spawn? Čau, Jožko. Či Ferko, či jak sa voláš? No, tuto je. Ale budeme kúsok poslúchať pravidla, hej, zastavíme na červenú. My ideme dopredu. A ja viem presne, ako si zarobiť na takéto veci. Veľmi nie ťažkou prácou, hej. Ale je mi to jedno. No, 100 mi zobrali z účtu. Ideme. Teraz budem v minuse, ne? Neostali tie videorány. Ja som mal byť teraz v minuse, ale ja som spokojný. Tu je policajná stanica, ale ako si zariadiť veľa peniažkov? Autobusová stanica. Určite tu budeme parkovať, veď tu je najlepšie miesto na parkovanie. Pre istotu bude mať na sebe obranu nožík v ruke. Prečo nie, však. Kde je Jožko najbližší? OK. Vycúvame stade, aj tak tu nikto neparkuje, takže do nikoho nenarazíme. Uj, policajti tu. Čo je ty? Padaj. Káde idem. No vidíte. Odprej sa. No, hej. Hop. Ukazujem mi to, že mám stade. Mám ísť tak? Prečo sa to nedá? Je tu vzadu, OK, Jožko je tu vzadu. To je často. Na akočku nemám. Na akočku peniaze nemám. Ale na čo mám peniaze? MP5, mám 10 a ešte sa mi zníži na tieto tu veci.
A keď si to všetko dám do inventára, tak mi to bude pekne pasovať. No vidíte to, taký som ja frajer. No teraz môžem vyťahnuť toto, aby som aj Jožko sa ma bude bať. Ale my s tým nemáme v pláne robiť toto. Máme v pláne robiť úplne niečo iné. A tým niečo iné, začne fakt niečo iné. Dobre, otvorte sa, to by sa už aj to nedalo zničiť. Kamo. Ideme. Kde je najlepšie začať? Takúto honičku. Jak veľmi veľká. To už pôjde. No poď, no poď. Poď. Poďte. Poďte, no poďte. No poď, no poď. Honička policajná. Policajná honička. Vypadni, ty sujed. Mahajú policajti a mne tu kazí deň. Dobre, nejdu po mne. Aj keby mali ísť. Teraz som im strieľal po aute aj po inom typkovi. Ale to nikoho nezaujíma. Kde je najlepšie sa schovať policajtom? Tam, kde je veľa ľudí. Mŕtvy. 4 hviezdičky za to, že som trafil jedného policajta. A ty jakže ešte žiješ? Čo ja som ťa postrelil? No poď sem. O chvíľku budeme 5 hviezdičiek a nikto sa ťa pôjde nejde. Koľko ľudí? Ty vypadni stade. Vypadnite. Oni sa ma snažia zastaviť. Ale nemám moc na boje. Tu ešte máme. Kamo, ja sa môžem skryť tu, pretože mám 4 hviezdičky. Tu vám budú dlho hľadať. Beru to. No, jedna, poď. Poď. Že to není pravda, že tu je vatorko. Nie, že to není nejaké ubytovanie. Je. To je na ubytovanie. OK, pred nami horí dom. V tomto ešte klasika. Keď si chcete zahrať túto hru, som to aj hovoril, volá sa Emergency Emblem. A doporučujem. Ten, čo má viac roleplay, to by som aj rád natočil nejaký roleplay so s kamarátmi. Toto by sa to točilo úplne bombovo. To sa na tejto tu mape. Na tejto hre, pretože tu máte všetky povolania, môže to byť gangster, hej. Typek sa tu proste vozí. Dobre, máme 4 hviezdičky. Nikto nič. Sú tu vôbec takí policajti. 4. Počkaj. I am... Tak. Už by tu mali prísť. Ja sa pripravím. Som zvedavý, kedy tu prídu. Mám 4 hviezdičky. Pravdepodobne mám najväčšiu wanted ever na celej hre. Hasiči, idem ich pozdraviť. Bot? To je bot? On vyzerá to jak bot. No, to bude asi bot. Počkaj. Poď sem. No, poď sem. Kamo,
Ja mu nedám damage. Ja mu nedám damage. Ale cieľom tohto videa bolo robiť dve ostatným, čo nám podarilo. A bude bomba koniec, keď sa nechám spáliť, keď to pôjde. Hlasí ma. Počkaj, pohľadám nejaké veci v koši. Aha, tu môžeme vyhodiť veci, ja som myslel, že môžeme pohľadať. Ale tak... Toto bylo pre dnešné video všetko a my sa vidíme na budúcej.